Ahojte, dneska som vám prehrala na Spotify aj Patreon audiolekciu číslo 48. Pôvodne tam bolo 20 slov na písmeno E, ja som teda aj doplnila, urobila som vám k tomu učebný materiál, takže 48 je teraz 25 slov, ktoré sa začínajú písmenom E. Takže choďte si to vypočuť, máte k tomu aj písomnú formu. Budeme si dať opäť taký mini kvíz, dám vám 5 slovíčok, skúste povedať, dobre? Takže ja sa idem kúknúť do učebného materiálu, lebo nepamätám všetky slova. Takže, dobre, ako je spoločnosť alebo firma? Empresa, tak čo máš prvý bod? Ideme 2. Záhada. Enigma, 2 body. Ideme na hviezda. Estrella. Ideme na 4. Ospravedlnenie. Excusa. Nadajme ešte 5 a dajme, že cudzinec. Ja som cudzinka, takže som extranjera. Slováci, ktorí žijeme v Španielsku, sme los extranjeros. Tak ako ti to išlo?